Takino, čo ďalej? No, následovný plán je, keďže deti chcú balóniky, zoberieme balónový stánok útokom, detičky si vyberú, aký balón chcú, následne odtiaľto vytancujeme rovno cez cestu do Lidlu. Áno, ďakujem, do papany Nanúk. Ručku si utri normálne do tej mikiny, to maminka potom operie, to nebude žiadny tak. A aj druhú stranu musíš. Presne. No, následne zbehneme do Lidlu, kde si kúpime aj my nejaké nanučiky, keďže deti už úspešne svoje dochrumali. A pomaličky sa vyberieme na stanicu, aby sme stihli ten náš vlak. Pokiaľ ten náš vlak nestihneme, tak budeme stopovať, alebo tu prespíme na stanici a pôjdeme najbližším možným spojom. Čo ty na tento nápad hovoríš, Miláček? Výborné, najviac sa mi páčila tá mikina.